Takže čaute, udelejte pri ďalšom videjku. Dneska si ideme zahrať hru Postav si svoje kráľovstvo s Rasterkom. Čaute. No Takže budem rád za každý like a odber a ja si myslím, že už môžem ísť pozbierať zo svojho kráľovstva tie veci, čo som tu dostal, ale ja mám plný inventár, takže musím ísť až potom to pozbieram. Dobre, ale neviem ak vy, ale mne sa tu stáva nový domček, tak ja budem zase mať rozrastené kráľovstvo. OK. A zistil som, že teraz vlastne prečítaš nejaký event a dostávam veci, ktoré sú mokré, takže podľa mňa to bude stať asi aj viacej. Myslím, že hej. Mám 3000, ja asi kúpim druhú areu. Sice to ešte mám miesto, ale chcem už trošku, nechcem, aby to bolo za všetko natlačené, lebo to je také potom divné. A keď o tom hovoríš, tak to isté spravím aj ja, lebo ja už to mám tiež celkom pekne dosť veľa natlačené na seba. Keby som to mal pekne rozrastené, tak idem si kúpiť dve nové array. OK. Za 2000. Ja si zase pozberám tieto vecičky a keby ste nevedeli, o čom to je, tak vlastne my sme natočili už jeden diel. Je to vlastne o tom, že tu máme stavať svoje vlastné kráľovstvo. Tuto je building shop, tuto vieme si kupovať populáciu, dekoráciu a nejaké tie veci, ktoré nám budú zarábať. A vieme si ešte kupovať nejakých workerov, to je napríklad, že nám budú zbierať veci, čo nám napríklad dáva drevo a tak oni to pozbierajú za mňa. A ja mám zase už plný inventár, takže zase tu idem selnúť. Neviem si ja som zase pobral plný inventár, ale tak to nevadí. Mám 2000, takže rozmýšľam, že si idem rovno kúpiť niečo do toho shopu a idem si zase kúpiť nejakú stavbu. Takže napríklad si za 2000 si kúpim, za 2300, alebo ne za 2300, za 2000 si kúpim Herbalist Hut, neviem čo to znamená. Je to nejaká chata, okolo toho sú nejaké stromy. Nie je to taká tá normálna chata, ale sú to aj nejaké, neviem čo sú, aj nejaké hryby sú tam, takže idem to tu niekde postaviť teraz, tak toto sem dám. Bude sa to stať 5 minút, jak si na tom ty Rasterko, idem sa k tebe kúknuť. No ja som si to zavtedy presadil, veškeré veci. Ty si tu, ja ako som si rozšíril tu. Ty si vedľa mňa, som si nevšimol. Nice. Fakt. No ja som sa tu vtedy takto začal rozširovať svoje územie. A aby som to mal pekne roztiahnuté a nenatlačené všetko na jednom mieste, tak sa mi to celkom dlhšie stavať, ale určite sa mi to bude lepšie vyznať, že paprik. Hej, to sa aspoň lepšie vyznaš, však ty to máš si tak porobené, že každé veci máš tak rozstriedené, aby si vedel, že čo, ktoré je. Tuto vidím, že ty už máš tieto modré domčeky, mne sa zdá, že ja mám iba jeden, aj ty ho máš iba jeden. Toto čo je? To si dostal z toho rewardu? Hej, to je z toho rewardu a myslím, že tiež ono dostávaš. To vyzerá dobre. Nejakú populáciu. Ja mám 365 populáciu, to je akurát také parádne číslo. Ja mám 180 iba. Ja si musím kúpiť populáciu. Všetko poselujem. Populácie čo vždycky málo. Hej, lebo keď nemáte populáciu veľkú, tak si potom musíte kúpovať iba také veci, ktoré vám vlastne dovolia si to kúpiť, lebo vlastne vy na to potrebujete, máte doma aj nejakú populáciu, takže vy keď máte, čo vám napríklad 100 populácií máte, tak vy si môžete kúpiť maximálne tento salmon, nemôžete si kúpovať napríklad tento Herbalist Hut, lebo na to potrebuje 160 populáciu a populáciu si viete kúpiť túto. Takže si viete kúpiť napríklad za 1000 si viete kúpiť túto Dragon a to vám bude dávať plus 150 populáciu. Ja som si tu tiež to trošku premiestnil a rozmýšľam, ja mám zase plný inventár, ježišmária. Akože tie farmári a oni to podľa mňa strašne mne zaplňujú inventár a potom nemá veľa miesta na tú moju ty si všimol, čo je hore? Ty si všimol, čo je hore? To nie, tam je keby niečo zase bolo. Vidíš, keď si kúkneš tak nad seba. Hej, vidím. Keď sa sem pôjde. Jo, je to. Tak poďme to preskákať, to je običko. A máme plný inventár, čo presne robia tí zamestnanci, že mi len tak naplňa. On sa to posúva, okej, dobre. Ja som už čo vrajím, že on sa to tam posúva. Teraz to skočím. Dobre, skočil som tam. Teraz musím čakať, kým... to sa posúva, takže to musím chodiť takto. Ja som myslel, že ma to samo bude s tým posúvať. Dobre, skočil som znova, dobre, som tam a teraz musím ísť, teraz idem ďalej.
Ono to je rýchlo celkom naspäť. No je to No tak dosť rýchlo. zvrtlo úplne. Tam ja už som na konci skoro. Hej, nice. Ty kokos, no to je fakt ide nejak rýchlo. Som tam. Dobre, takže ako si môžete všimnúť, už mám takéto dve Dragon ikony. Mám 480 population. Takže teraz by som si už mohol konečne kúpiť, teda mohol by som tu plesnúť tú Watchtower, dúfam. Yes, mám ju tu už konečne. A idem to všetko selnúť, lebo už mám veľkú populáciu, tak teraz som šetriť asi na nejaké už lepšie. Čo si chcem kúpiť? Za 500 je tu windmill, tak to si možno kúpim za 3000, tam si ešte potrebujem pošetriť. Takže na ďalšom dieli si asi kúkneme môj veľký hrad a si ozdobíme naše kráľovstva. Že nebudeme ani moc kúpovať veci, ale budeme skôr si to tak dekorovať. A uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute. Pozdravujte maminky. Dobre, ešte raz. Toto nie. 3, 2, 1. Takže pre toto video to bolo všetko. Ak sa vám páčilo... Držu mu. Takže preto to video... Dobre, ticho. Takže preto to video to bolo všetko. Tu nejde, počkaj, toto je autizmus, dobre, počkaj. Preto... Toto není možné. Kamo, to je Takže preto to video to bolo všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute. Čau.